Čaute, čaute. Takže tieto bambusové domčeky sa volajú Kubo. Keď som tu bol v marci, bol tu postavený iba tento jeden. Teraz už sú tu 4, čiže 2 na tejto strane. Tu sú altánky. Práve nám pripravujú loď, lebo ideme na more. Tu sú ďalšie altánky a ešte tu sú tie 2 kuba. Teraz sú tu robotníci, ktorí im tu prerábajú, robia im novú kuchyňu. Sú to pravdepodobne tí istí robotníci, čo mi stavali dom, lebo hneď keď som sa tu objavil, lebo som tu jediný biely, tak prišli za mnou, či som to ja. Doma dvojizbový dom, teda dvojspálňový. A tu predtým sme bývali na tejto terase. Tu sme mali zavesenú slovenskú vlajku, keď si pozriete moje videá. Takže teraz to je úplne prázdne, všetky apartmány, ani jedného človeka. Iba robotníci. Takéto 1 alebo 2 kubička by som si chcel postaviť na svojom pozemku v prípade, že by ma prišiel niekto pozrieť. Takže pálam inát.